Čaute, udielam nové videa. Takže vy ste tých 5 lajkov nedali. Takže no, si ja nebudem. Mám tu aj Kyliana Mbappého, ale sa mi ho nechce stíhať. Už by bolo dosť tých videí. Aj sa urobí ASMR. Opíni sa to. Cristiano Ronaldo. Takže ja mám tu aj toto. Futbalové kartičky, extrémne veľa ich mám. Preveľa, takže tu je ten Mbappé, ne? Asi hej. Je to on. A toto za 2 lajky ho to odstrihnem, hej. OK. A je tu môj legendary nožiček, kokos CSK. Nový nožik. Mám tu novú hru, extrémne ťažkú. Skúsime ten nožik tam trafiť, ale keď ho netrafíme, no tak budem vriť. Avčička, tu sú more, všetko. Pálime svetielko. Takže keď toto video ste si užili, akože šlo sa povedať, dajte like a odber. Dávajte lajky proste. No dobre. Antiktivo. Takže tohoto videa dneska bolo všetko. Keď sa vám páčilo, tak dajte lajky proste. Tak čaute.